súťaži hľadá sa energia. Dobrý deň. Voláte sa? Naša skupina sa volá Izolantky. Ja som Karinca Saráková. Ja som Kamila Marcinová. Ja som Petra Viktoria Eichner. Sme tri mladé vedkyne z Prešovského gymnázia Jana Adama Rajmana. Prišli sme túto súťaž o energetike a ekológii vyhrať na základe našich vedomostí, kreativity a entuziasmu. Povedzte nám, čo vás priviedlo k tomu, aby ste sa prihlásili. Súťaž nám predstavila naša pani učiteľka fyziky a nám to prišla ako skvelá príležitosť rozvíjať veľa nových skúseností. A zároveň chceme vyzvať ostatných žiakov, aby sa zapojili a nadobudli tak veľa nových vedomostí. Myslím, že už nemáme čo povedať.